Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Vítajte v relácii Dialógy na ZVTV. Mojím vzácnym hosťom je dnes autor 11 filozofických kníh Pavol Peter Kysucký. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Pán Kysucký, vy ste napísali 11 kníh, ktoré sú filozofické, ale pojednávajú aj o psychológii Slovanov viac menej. A poukazujete na radikálne rozdiely medzi západnou civilizáciou a civilizáciou Slovanov. Tak. Všade na internete ľudia nadávajú všetci na všetko, nevidia žiadne riešenia a vy nám ich chcete teraz ukázať. Riešenia problémov vychádzajú práve z filozofie a psychológie civilizácií a v konečnom dôsledku sú vždy odrazom nejakej ich minulosti. A teraz by som vás ešte zacitovala, že vy hovoríte, my Slováci tvrdíme, že jediné správne a pravdivé riešenia existencie ľudstva na Zemi budú vychádzať z myslenia a filozofie slovanskej civilizácie. A my Slováci sme v minulosti boli a aj už v blízkej budúcnosti budeme tvorcovia tejto slovanskej civilizácie. My Slováci máme exkluzívne duchovné postavenie medzi všetkými Slovanmi. A my túto našu duchovnú zodpovednosť pred ostatnými Slovanmi nezradíme. Morho. No a ja by som ešte chcela vypichnúť najzaujímavejšie z vašich posledných kníh. Vy ich tu máte aj so sebou. Toto som nazval ako hlavná kniha. Obroda Slovanov. Obroda Slovanov, áno. Tá už je vypredaná. Uvažujem, že ju ešte vydáme znova. Potom taká čiastočne z tejto knihy, ktorá sa volá Slobodná tržná ekonomika je katastrofa. Ďalšia, demokracia je totálny nezmysel. To je rozpracovaná tá prvá kniha Obroda Slovanov, tieto dve. Áno. Potom Svetová vojna v roku 2025. Predikujete? Žiaľ, aj dúfam, že sa tak nestane. Ďalej taká obrázková kniha, ako sú sfalšované dejiny, ktoré sa volá Záhady ľudstva, zeme a vesmíru. Áno. No a toto je posledná? To som nazval najdôležitejšia kniha. Obroda kresťanského náboženstva Slovenov. Áno. Takže odporúčame všetkým Slovákom, aby si túto knihu zakúpili a preštudovali. Toto je najdôležitejšia podľa mňa. Áno. A teraz vlastne, čo chcete povedať na úvod k tým vašim knihám a o tej filozofii Slovanov? No, takto, ja som začal písať knihy prvýkrát asi okolo roku 2008. Keď som začal vydávať prvé knihy, tak som si urobil pseudonym, aj pretože som vedel, že budú tie knihy veľmi problematické pre množstvo ľudí. Na začiatku som si nebol istý, či nemám pravdu. Ja teda stále hovorím, že sa môžem mýliť. Hej? Ja skutočne, síce teraz tvrdím už 15 rokov, že tvrdím stále to isté, ale stále pochybujem o svojich mysleniach, o svojich názoroch a o svojej filozofii, či sa nemýlim. Takže takisto hovorím, nikto mi neverte, overujte si, či sa fakt nemýlim.
Áno. Ja som osobne som presvedčený, že vesmír je tak zložitý, že jeden človek nemôže mať pravdu a nikdy nepochopí celý vesmír. Takže treba byť vždy ako pri zemi. No, ale moje presvedčenie filozofické dozrelo vtedy, keď som si prečítal prvú knihu od autora Oskara Cvengroša, ako boli sfalšované dejiny Slovanov. Áno? Áno. Ďalšie knihy, čo som čítal od Cyrila Hromníka, Slovenia a Slovensko, myslím. Ďalej vynikajúca kniha aj od Alana Dologa a ďalej od Martina Kapolku. Áno? Skrátka, absolútne ja v súčasnosti neverím nič, čo západná civilizácia hovorí o dejinách. Západná civilizácia sfalšovala celé dejiny. Sfalšovala svoje dejiny a sfalšovala na prvom mieste samozrejme dejiny nás Slovanov. Tu je dobré, ja hovorím, dobre, nejakí amatéri na Slovensku niečo píšu. Neverte im. No ale akademik Fomenko, ruský akademik Fomenko s kolektívom skúmali štatisticky, matematicky asi 100 najdôležitejších dokumentov historických, ktoré mimochodom boli buď opisy originálov, alebo opisy opisov, že v podstate celé dejiny sú sfalšované a opakujú sa cyklicky asi pod každých 330-350 rokov. Že vlastne nič nesedí. Keď sa pozriete napríklad na internet, hej, tam sú rôzne videá záhad. Áno? Všelijaké záhady sú tam. Áno. A nikto tým záhadám nič nehovorí. Ani tomu nerozumie. Ani tomu nerozumie. Oni nechcú nič rozprávať. Viete? Je taká sranda v Rumunsku. V Rumunsku kdekoľvek kopnú a niečo začnú vykopávať, tak to hneď radšej zakopú. Pretože na čokoľvek narazia, tak je slovanské artefakty, že vlastne Rumunie boli Slovania. Áno? Takže oni všetko falšujú. Je taká najznámejšia, už si z toho robia všetci srandu, že Etruskovia, Taliani, celá západná civilizácia hovorí, že Etruskovia bol neznámy národ a etruské písmo je neznáme a nedá sa vylúštiť. Pričom už asi pred 200 rokmi to etruské písmo vylúštil nejaký Poliak, ktorého potom chceli zavraždiť, ale teda zachránil sa v Rusku. Ale už minimálne 50 rokov Rusi, Poliaci, Česi, hej, rozprávajú, že etruské písmo sa veľmi ľahko dá lúštiť, keď sa na to pozerá, že to etruské písmo je slovanské písmo. Pre nás Slovanov, ale... Áno, ale predstavte si, 50 rokov prídu nejakí Rusi, hej, na nejakú konferenciu niekde v západnej Európe o Etruskoch. Hovoria, že Etruskovia boli jasne Slovania. Taliani a všetci západní vedci stále melú svoje. Nie, Etruskovia boli záhadný národ. Nikto nevie, odkiaľ prišli, kde vznikli a etruské písmo sa nedá čítať. Hej? Melú stále 50 rokov to isté. Im môžete povedať čokoľvek, oni stále budú mleť to svoje. S nimi nemá význam žiadna diskusia. Absolutne. Hej? Mne to príde, že etruský, presne ruský. Presne tak. Ďalej, etorusky. Áno, ale viete, prečo oni nechcú pripustiť, že Etruskovia boli Slovania? Mm-hmm. Pretože však kto založil Rímsku ríšu? Rímsku ríšu založili Etruskovia. Mm-hmm. Architektúra, áno. Kdekoľvek sa odkryje nejaká stará architektúra, tak tam je slovanská svastika. Áno. Rímania boli Slovania. Ale potom sa niečo stalo. Potom sa niečo stalo, že ja tomu hovorím, Rímsku ríšu obsadila zlá mysel. Zlý duch, tak to nazvime. A z Rímskej ríši sa stal otrokársky štát, hej, a zlý, dobyvačný. A vlastne sa zmenila spoločnosť. Ja tomu hovorím, že duch zdegeneroval. Oni zdegenerovali. Mm-hmm. Áno. Potom budem hovoriť o tom, ako prebieha vzťah hmoty a ducha. Ale stalo sa to, že táto rímska ríša začala napadať Slovanov v strednej Európe, áno, a na Balkáne. Až nakoniec bolo okolo niekedy v 3. storočí Rímania vyvraždili Trákov v súčasnom Rumunsku a Trákovia boli Slovania. A vtedy definitívne Slovania, v tom čase tam sa tým všetkým hovorilo Sloveni, áno, definitívne pochopili, že Rím sa zmenil na nepriateľskú, satanskú, duchovne zlú ríšu a že ho treba zničiť.
A tak teda naši predkovia Sloveni zničili Rímsku ríšu. Hej? Ostrogoti, Vizigoti, Frankovia, Hunovia, Vandali, Markomani, Kvádi, hej? To boli všetko, to slovanské, slovanské kniežatstva z oblasti Podunajska a Karpatska. My Sloveni sme zničili Rímsku ríšu. A oni sú z toho na mŕtvicu. Uh-huh. Hej? Odbočím. Na Slovensku sa inteligencia už smeje. Hej? Že Vatikán už vie, že my už vieme. Uh-huh. Hej? Poviem neskôr. Uh-huh. No. Takže celé dejiny, ako som to takto pozeral, má v podstate, teda celé dejiny, odhaľovanie falošnosti a klamstiev toho, tých dejín, ma presvedčilo, že mám pravdu aj po tej stránke filozofickej a psychologickej. Ano. No a teda ešte k tým dejinám. No, napríklad Macedónsko. Macedónci správne hovoria, že Alexander Veľký bol Macedónec, že bol Slovan. Uh-huh. Alexander Veľký bol skutočne Slovan. Jeho armáda, to neboli žiadni Gréci. Jeho armáda boli Sloveni z Podunajska a z Karpatska. Uh-huh. Z armádu Gréci, starí Gréci boli piráti. Hej? S pirátmi by nedobil nič. Hej? Piráti to sú zbabelci. Oni vyhrávajú len vtedy, keď sú v presile. Uh-huh. A sú si istí, že napadnú slabšieho, že ho zabijú a okradnú. Áno, to sú piráti. No. Ďalej Spartania. Hej? Spartania to bola slovenská, slovanská posádka na Peloponéze, aby udržala tých pirátov na úzde. Uh-huh. Hej? Historici musia vedieť, keď sa pozrú, akým spôsobom bola organizovaná armáda Alexandra Veľkého a Spartianov, to bolo to isté. Hej. Ďalej Homer. Všetci vedia, že Homer písal slovenským jazykom. Oni ho len preložili potom do gréčtiny. Všetko sfalšované. Troja. Troja bolo slovanské mesto. A piráti ho, Gréci ho vyvraždili. No, Troju zničili. Mm-hmm. Ešte k tomu, k tej histórii. No. Treba povedať, ako hovorím, kdekoľvek sa niečo kopne, nájdu sa nejaké materiálne artefakty, začnú to porovnávať s nejakými dokumentami, tak nič nesedí. Nič nesedí, ono im nič nesedí. Hej? Vy si zoberte, že od 4. storočia do 10. storočia je úplne obdobie temna, tam nič není. Hej? No tam nič není. No prečo? Pretože dediny sú sfalšované a ten Fomenko má pravdu. Ináč, že Fomenko, toho akademika vied, si môže každý pozrieť na webových stránkach Akadémie vied ruskej. Je to www.chronologia.sk. Áno. Ešte k tomu, ako to je všetko nejasné. Genetické výskumy hovoria, že Slovania vznikli niekde v Ázii pred 25 000 až 40 000 rokmi. Uh-huh. Západné vedci všetci hovoria, že Slovania prišli do strednej Európy len pred 1500 rokmi. Nič nesedí. Nič nesedí. Ďalej genetické výskumy hovoria, to je najväčšia sranda teraz, že Slovensko, teda 85% Slovákov sú potomkovia predkov, ktorí žili na Slovensku už pred 8000 rokmi. Keď odpočítame cigánov, ktorých je asi 10%, tak 95% Slovákov sú potomkovia predkov, ktorí tu žili už pred 8000 rokmi. Žiadne sťahovanie národov nikdy nebolo. My sme starší ako tí Veľšania vlastne. Presne tak. Veľšania, druhý najstarší národ, sú starí 4500 rokov. To znamená, civilizácia v Európe vznikla na Slovensku a rozširovala sa zo Slovenska. Sú ďalej písomné dôkazy o tom, teda písomné záznamy, že ruský národ slovanský vznikol zo Slovákov, ktorí zo Slovenska odišli do Ruska. A nemalo by sa správne vyslovať Sloveni ako Slováci? Presne tak. Je to skomolenina. Sloveni, alebo nie, pretože sú Slovenky, nie sú Slováčky. No, my ženy, my to máme správne. Áno, presne tak. Niekto hovorí Slovieni, že je to lepšie než Sloveni. Ono tam už veľký rozdiel na tom nie je. Hej? No takže genetika nám hovorí, že my Slováci sme starí 8000 rokov. Hej? Tak no. keď sme starí 8000 rokov, tak náš slovenský jazyk musí byť najstarší jazyk. Určite. Je dokázané, hovoria tomu Vinčanské písmo, že Vinčanské písmo je staré 7500 rokov a je najstaršie v postpotopnej dobe. To chcete povedať, že aj Leonardo da Vinci je Slovák? Áno, presne tak. Sloven. Ako Ježiš?
Ježiš Kristus tiež, presne tak. Počúvate, to je ďalšia veľká sranda. Hej? No, takže hovoria, že Ježiš Kristus bol semit. Ale nemohol byť semit, keď všetci už dokazujú, že Ježiš Kristus mal modré oči, bielú pokožku a svetlé vlasy. Bol Slovan. A odkiaľ mohol byť prísť Ježiš Kristus do Izraela? No jedine zo Severnej Európy, to znamená z toho oblastia Karpatska, Podunajska. Áno? Ježiš Kristus bol Sloven, 100% Slovak. Ja o tom vôbec nepochybujem. Ani ja. No, dobre. Minimálne no, dvaja sme už. No, ale viete si predstaviť, že v akom šoku sú všetci títo ľudia. Hej. Takto ja nepochybujem o tom, že historici, tí ľudia na akadémii vied, vedia, aká je pravda. Ale oni tú pravdu nepovedia, pretože by ich vyhodili. No. Oni musia z niečoho žiť. Samozrejme. No. Takže môžu si to dovoliť povedať len amatéri, ako som ja, hej, ktorý z toho nežije. Žijeme v konzumnej spoločnosti. No. No, takže ešte k tomu teda, ako hovorím, aj to vinčanské písmo 7500 rokov dokazuje, že my Slováci z genetického hľadiska 8000 rokov, že to je pravda. No. Ďalej slovenčina jazyk. Slovenčina jazyk musí byť najstarší v Európe. Pričom všetky tie poučky, keď si prečítate akúkoľvek učebnicu, ako vznikali jazyky, no tak slovenčina vznikla len pred 300 rokmi pomaly. Rozumiete? Mm-hmm. Hej? No. Nemčina, taliančina, angličtina, všetko zdegenerované jazyky zo slovenčiny. Slovenčina je kľúč, nie? Áno. Pred druhou svetovou vojnou bola vo Varšave konferencia slovanských národov, kde určovali, že aký jazyk je najviac podobný všetkým slovanským jazykom. Všetci slovanské jazyky, všetky slovanské delegácie povedali, že najlepší, najpodobnejší jazyk všetkým je slovenčina. Jedine česká delegácia zablokovala to vyhlásenie alebo nejaké memorandum, že áno, slovenčina je esperanto pre všetky slovanské jazyky. A je to práve z tohoto dôvodu, že zo slovenčiny vznikli ostatné slovanské jazyky, aj zo slovenskej genetiky vznikli ostatné genetiky slovanské. Čiže my sme aj tu takí veľmi vzácni. Áno, presne tak. Veľmi vzácni. Áno, v podstate, keď si zoberieme, teraz skutočne už odbočujem do tej duchovnej stránky, prečo do tej filozofie o slovanskej civilizácii. Slovanská civilizácia sa odlišuje od západnej civilizácie základným spôsobom. Musím teraz prejsť naspäť do tej filozofie, hej? Odbočiť. Základné zákony tohto vesmíru sú podľa mňa dualita a hierarchia. Dualita znamená, že je deň, noc, čierne, biele. Všetko má svoje protiklady. Svetlo, tma. Tak, všetko má svoje protiklady. Je dualita alebo bojujúca. Alebo aj dobro a zlo. Áno, presne tak. Je dualita bojujúca medzi sebou a kompenzačná. Uh-huh. Vysvetlím. Bojujúca dualita je to, že muž so ženou. To sú dva protiklady. Uh-huh. Dualita znamená, že z tohoto vesmíru sa dualita nedá odstrániť. Je to základný zákon, princíp existencie tohoto vesmíru. To znamená, muž musí žiť so ženou. Uh-huh. Ale sú dve možnosti tejto duality. Kompenzačná alebo bojujúca. Buď ten muž so ženou bojujú medzi sebou, uh-huh, hej, alebo sa kompenzujú a navzájom si pomáhajú. Doplňajú. Doplňajú, presne tak. Hej? No. Nechcem ďalej o tom rozprávať. To znamená, dualita je materiálna zasa a duchovná. Hej? Materiálna znamená, jeden je silnejší, druhý je slabší. Pardon, to už nehovorím o dualite, teraz hovorím o hierarchii. Druhý základný zákon tohoto vesmíru je hierarchia oproti dualite. A ešte vrátim sa k tej dualite. To znamená, ak je hmota, duálne musí existovať aj nehmota. Mm-hmm. Hej? Nemôže, ak platí základný zákon vesmíru dualita, tak ak je hmota, musí existovať aj nehmota. Má to logiku. Áno, čo je nehmota? Nehmota je duch. Mm-hmm. To znamená, existencia hmoty priamo dokazuje existenciu ducha. Ľutujem neveriacich, ktorí neveria v existenciu ducha a Boha, ale už za to nemôžem. Mm-hmm. Hej? No. Sú to jednoduchí ľudia. No, lebo materialisti sú jednoduchí ľudia. Materialisti to možno nejako ovplyvnila. Prosím? Tá cirkev to nejako ovplyvnila, že niektorí veria, niektorí neveria, alebo vlastne no, ja by to som je nejaký povedal, tá cirkev je sprostredkovateľ k tomu Bohu, ale Vrátim sa k tomu. Teda, keď hovoríme dualita, druhá je teda hierarchia. Hierarchia znamená to,
že materiálna hierarchia, jeden je silnejší, druhý je slabší, jeden bohatší, druhý chudobnejší a tak ďalej. To je hierarchia v materiálne. Ale je potom hierarchia aj duchovná. Duchovná hierarchia znamená, že najnižší je kameň, hierarchicky, ano. Potom rastlina, potom ryba, obojživelník, vták, cicavec, človek, mimozemšťan na vyššej úrovni duchovnej. Uh-huh. To je duchovná hierarchia. To znamená, ak platí dualita, tak v duality musí platiť hierarchia. To znamená, aj vzťah medzi mužom a ženou nemôže byť rovnocenný, ale musí byť hierarchický. Jeden musí byť nadradený a druhý podradený. Ano? Jasné, kto je nadradený. Nadradený duchovne je muž. Žiaľ. Naozaj? Aj. Ja som počula, že žena. Že my to máme tak. Hovorí sa staré slovenské porekadlo. Muž je hlavou rodiny a žena krkom, ktorá toho hlavu otáča. Krúti, hej. Presne tak. A to je hierarchia. To je prirodzené a správne. Mm-hmm. Aj. No, ale teraz k tomu duchu. Čo je to duch? Vatikánske kresťanstvo má Otec, Syn a Duch Svätý. Áno. Prečítajte si Bibliu, tam nikde nenájdete nič napísané o duchu. Oni nevedia, čo je ten Duch Svätý. Ja hovorím, že duch je myseľ Boha. Hej? Duch je prítomný vo všetkom. Bez ducha by neexistoval vesmír. Existenciu ducha priamo dokazuje kvantová mechanika. To je tak vynikajúca teória materiálna, že tak dokonale dokazuje existenciu ducha, že to je vynikajúce. Existenciu ducha dokázal vynikajúce aj švajčiarsky psychiatr Carl Gustav Jung. Hej? To je môj obľúbený psychiatr, hej? To je vynikajúca teória, aby som povedal tak. A on hovorí o synchronicite. Hej? Títo súčasní profesionáli, psychológovia, psychiatri, keď sa ich spýtate, čo je to synchronicita, oni to nevedia. Oni nevedia, čo je to synchronicita. Synchronicita dokonale... Ja to poviem veľmi jednoducho. Hej? Synchronicita je to. Poviem príklad. Hej? Aby sa to... Synchronicita je prenikanie pre tých psychiatrov. Prenikanie nevedomých informácií do vedomia a zosynchronizovanie tých informácií z nevedomia s vedomým myslením. To je synchronicita. A poviem príklad, hej? Aby ste to pochopili ako pre obyčajných ľudí. Hej? To je dôkaz ducha. Asi pred 20 rokmi som išiel z Prahy do Plzne. A cestou som narazil na odbočku, že bola zahradená cesta, že sa opravovali cesty a bola nutená obchádzka. Tak, obchádzka. Ale ja som si to neuvedomil a ja som na niečom rozmýšľal a išiel som ďalej. Hej? A odrazu som prišiel na nejakú križovatku a vtedy boli ešte mapy a pozerám, teda zastavil som asi, poviem... 100 metrov pred križovatkou, takou veľkou. A pozerám a hovorím, do frasa som zasa zle odbočil. Tak som sa vracial asi 5 kilometrov. Hej? A išiel som potom tou obchádzkou, čo bola označená, že som musel... Potom som išiel po tej správnej ceste tak. A asi po 5 ďalších kilometrov sa narazil na to, že má byť obchádzka. Tak išiel som obchádzkou ďalších 15 kilometrov. A som nakoniec prišiel na tú križovatku, kde som sa vrátil. Uh-huh. Rozumiete? Uh-huh. Ja tým, že som nerozmýšľal, došlo k úniku informácií z nevedomia, že tam bude zastavená cesta a mám ísť tade a tým si skrátim cestu. Keby som pokračoval na tú križovatku, ďalej pokračoval, by som si skrátil cestu o polovicu. Uh-huh. To je práve tá synchronicita a to je práve tá funkcia ducha. Áno? No, ešte hovorím ďalej. Čo je to vlastne ten duch? Duch je živá a večná energia. Je neutrálna. Tá energia je živá preto, pretože všetko s tou energiou je živé. Bez toho by neexistovalo nič.